Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Pán hovorí: Dal som svojmu ľudu toto prikázanie. Počúvajte môj hlas a budem vaším Bohom a vy budete mojím ľudom. Kráčajte vždy po ceste, po ktorej som vám prikázal ísť, aby vám dobre bolo. Ale nepočúvali a nenaklonili si ucho. Lež odišli za svojimi chúťkami a v zatvrdilosti svojho zvrhlého srdca sa obrátili ku mne chrbtom a nie tvárou. Od dňa, čo ich otcovia vyšli z Egypta, až po dnes. A ak im aj povieš všetky tieto veci, nebudú ťa počúvať. Ak na nich zavoláš, neozvú sa ti. Povieš im teda: toto je národ, ktorý nepočúva hlas Pána svojho Boha a nepríjma napomenutie. Zhynula vernosť, zmizla im z úst. Zhynula vernosť, zmizla im z úst. Pán hovorí: počúvajte môj hlas a budem vaším Bohom. Kráčajte po mojich cestách, aby vám dobre bolo. Zhynula vernosť, zmizla im z úst, nenaklonili si ucho. Odišli za chúťkami zvrhlých srdc, obrátili sa chrbtom. Pane, daj, aby som počúval tvoj hlas a nezatvrdil si srdce.